Vítajte pri novom videu, dneska som tu s Goldmanom. Hello. A budeme hrať Garden. Dobre. No ináč, čo ste kúkali, prvý diel, čo ste kúkali Grove Garden odo mne, tak ukážem vám, ako som si zmenil záhradu. Tak toto je finálna zmena, čo som si dal. Ináč, čo som si dal vajíčko a tak toto je. Toto je takáto. Môžem tu ukázať teraz fotku. A tom polovicu vecí mi giftol Goldman. Maxik, ty si môžeš doplniť. Hej, viem. Čo tam bude také? Psík. Tam je psík. Kde som dal toho psíka? Čo? Už šiel? Aha, tu je. Ináč to je môj nový charakter. Porovnajte, ako to bolo minulé. To, čo som vám dal fotku, tak porovnajte, že ako bolo minulé. Teraz to je tak krajšie. To sa kúsok vylepšil vďaka toto. Vďaka Goldmanovi. A najprv som dostal prvý gift dneska. Áno, takú paradajku, takú ako keby rainbow. Asi túto, ne? Počkajte. Áno, túto, presne túto. Presne tu som dostal. Dragon Fruit náš. Že kto je v shope? Dragon Fruit. Môžem kúpiť, toto môžem. Tak to kupujem. No. Ďakujem za to ovocie, ktoré som chcel dať, keď ja chcem. Ďakujem. Ďakujem. Ináč takéto ovocie som nikdy nevidel. Si mi najviac pomohol nafarmiť. Kebyže je iba non-stop leto. Leto a deň, kebyže je non-stop. Počkať, ja som si chcel ísť kúpiť kučku. Ináč až si do takých 5 dielov, alebo koľko môžem minúť. Neviem, zo koľko dielov napíšu, alebo ak nenapíšete, tak buď 3 alebo 5. Neviem, teraz sa rozhodnúť. Maxik, táto ty predávačka nechce dať milión. Čo je? Tá je chcípačka. Keď ti nechce dať toľko, tak ona je chcípačka. Zmláti mi lopatkou. Ja si kúpim kúbku, ináč tie kúbky sú také predražené. No predražené, ako sa hovorí. No drahé sú celkovo. Pustíme si egg. Show me the egg. Zase iba tieto. Dragon fruit.
Jednu minútu som povedal. No takže, celkom sa mi toto páči. Táto záhrada. Celkom pekné. A koľko mi dávaš ty tejto záhrady? Skryťa máš také veľké. Ďakujem. Tak kokosy. Nikdy skoro neviem, že čo je kokos a tak, keď je iná farba. To neviem spoznať. Ináč kúpky sú také dobré, že... Škoda, že tie kúpky nie sú nekonečné. To by bolo lepšie. Bo ma veľmi nebaví behať tie kúpky, non-stop kúpovať a tak. Tu skadiaľ mám. To je dobré. Sugar apple, to by som chcela, neviem zohnať semienka. Ináč toto video už má 6 minút. Tako rýchlo. Ježiš, tak, že som zohnul. Teraz natáčame to zvieratko, čo mu je. Aha, on som si všimol, že chce jesť to zvieratko. Maxi, kde máš nasadené tú Dragon Fruit? Tuto. To môže byť veľké. Alebo to je strom. A ja by som chcel veľmi toto. Kokosový strom, ale neviem ako ho zohnať. Palmu lepšie. Neviem. Ti dám ešte také tie postrikovače, ako keby. Nikdy neviem zohnať žiaden kokonat. Kokonat seed by som chcel, ale to neviem. To sú prostrikavače. To môžeš dať také. Som myslel, že samé sa otvárajú také. Ja len som to vybudované a sa samé otvárajú, lebo minulé tiež mi to dala tá Sávka mi to minulé dala taká. Vieš tá, ktorá tá po rusky, čo správal. Baboš, Coca-Cola. Kaktusoš, babos, kaktusoš. To še už je dosť dobré. Mám pre teba darček, ktorý tak odpadneš. Čo je? Hrášok. Jo, a to je gold hrášok. Gold hrášok. Moja angličtina veľmi dobrá není. Čakaj, koľko? 7 000. Také drahé bolo. Nie 7 000, 7 miliónov. Čiže aj 7 miliónov. Ja si to mýlim s tisíckami aj miliónmi. Potom keby... A dá sa aj biliarda získať vlastne. No hej, moja kamoška, nemenovaná,
má už 2 biliardy. Hej? Ja už mám 5 lajkov, ty máš veľa lajkov, nie? Čakaj, ty máš koľko? Kadiaľ máš 41 lajkov? No, moja záhrada sa väčšinu ľudí páči. No hej, síce, toto cápka. Ja už spravím. Jedna cápka dakedy toto bola. Ďakujem, už mám 6 lajkov. To dinosaurus, ďakujem ti za toho dinosaura a toho táča. To je, ak sa volá? Ten, čo rozprostiera to. Tie krídla. Neviem, ak sa volá teraz. To môže byť také vysoké. To sa liesť potom dá. To mi kúsok tých giftov dávaš veľa. Keď všetci zaraz potom predáš, tak to budeš miliónov. Si ma dosť poťahol. Som mal 7 000 tuto. Alebo nie 7 000, ani 1000 som nemal. A potom si ma ty poťahal a už mám 17 miliónov. Nice. Takže ty si ma dosť dobre poťahal. Ja mám momentálne 22 miliónov. Takže sme si ako keby blízko. Kúsok. No stroke by som potreboval. Coconut seed. To nikdy nemám. Mushroom. Hrášok potom. Potom taký ten Emberly. Toto Sugar Apple, to mám asi, nemám? Alebo som ho už asi predal, asi som ho predal. Aj bambus seed mám, to som si ani nevšimol. 6 miliónov. Bambus seed. Tu mám bambusové semiačky. Ježe, ako je za pomoc v záhradke. OK. No problém. 27 000 som získal. Ja ešte 8 krát môžem kúpu použiť. Ešte bambus. Bambusus. Ja mám kaktus, ja som si zobral kaktus. Ja vždycky idem do zlého stánku, ja sa vždycky pomiením. Ráno som toto garandil kúsok, nič sa mi nepodarilo, až potom som také semiačka získal a ty si mi potom pomohol, takže veľa semiačok som získal, až som si prerobil záhradu. Na takúto. Potom bude aj fotka. Ako vyzerá prerobená záhrada. Za tebou dá, čo ide. Také semiačko. Také semiačko. Čo si ho neviem zobrať? To musíš počkať na to. A tak ho vieš zasadiť asi. Karot. Jedenkrát karotka. Keď už všetko si tak vysadievam, tak budem mať aj karot zasadený už. Ja viem, že sa to dosť rýchlo. Čiže keď môžem urýchliť. Možno musíš zo všetkého v záhrade kus. Ty máš všetko. Len nový event musí prísť a už budeš mať ešte viac. Potom budeš môcť ešte dačo získať. No, ja som sa dostal, že mám na to 250 miliónov, lebo na začiatku mi hneď taký týpek dal taký hrách, ktorý stal 250 miliónov. A z trošku som zmil kradnú iba 30 miliónov.
Už je na 14, už 15 minút má toto video chvíľu. Nice. Asi 20 minút bude mať a potom ho skončím. Dačo vzácne tu nie je ešte, že by tu dačo také vzácne rastlo v mojej... Toto máš vzácne. Tento grej. Ja to som si ani nevšimol. Tento grej, na ktorom stojí. Tento však. Ja už musím končiť. Tak ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a odober a budem sa tešiť na budúce. Tak majte sa, čus.